Dobre, ideme na Older Lands. Objavili sa prvý trailer a prvé obrázky z Borderlands. A ach ty môj bože. Gizzo to hneď píše, Borderlands majú divné skiny, mohli mít místo hlavu chobotnice a pořád by to vypadalo správne, ale jo, pôsobí to fakt zvláštne. Totiž všetky postavy sú strašne staré. Next Borderlands som nehral, tak neviem, aké postavy reálne majú byť, ale ten trailer som videl, prišiel mi dosť vierohodný z toho, čo... Takto akčný je, vizuálne je, až vlastne čo nesedí, sú... No. Ale mě tam ta Kate Blanchett upřímně nevadí. Ale to je asi tím, že proti mám strašnou slabost. Tak to, keby byla o 20 rokov mladší, tak nevadí ani mě. Jakoby jo, ale ona zraje jako víno. Všade jinde jako Borderlands. Okay, tady, okay, tady úplně jde. To je ten problém. Zo všade jinde, jako z Borderlands, bych som v tebe souhlasil. Hmm. Ale tu, keď nás snaží prostě působit mladou, ale všade vidíš ty strašné vrázky, tak prostě nie. Oni má, ona, víš, Lilith byla... A potom to je samozřejmě, no, Kevin Hart vyzerá rovnako, hej, protože Kevin Hart... Jakoby takhle, mě to zase to tolik nevadí, protože já jsem hrál hlavně dvojku a pak ještě to Tales of Borderlands, to tam jsou že vlastně... Tiny Tinu urobili vlastně podle trojky, tuším, vizuálně, ale OK, no a potom je to samozřejmě doktorka Tanis, kterou hrál Jimmy Duskur, ty jsou taky cool herečka, ale toto je ta jistá postava. No a Claptrapim vyšel, ten vyzerá rovnako. Mm. Akurát ho dubuje Jack Black místo Davida Eddingsona. Je dobře. No, takže zase tam aj... Prostě je to zase věc, která bude založená na známých hercoch, čoho se bojím hneď. Prostě za každou cenu jsou tam známí herci. No bude to blbý, kdy to dělal Eli Roth, jako je příšerný režisér. Jako sorry, ale je. No natočil jediný dobrý film. Já si nepamětám, co začal popravdě. Točil oba dva Hostly, Cabin Fever, zelený Inferno, takový ty... Počkej, Cabin Fever, to je to s tými strošnými odlupala ta koža? Jo. Ten byl hnusný vizuálně a v té rovině byl dobrý ten film, ale jinak vlastně nič špiac. No. Ako byl to dobrý body horror. S úrazom na body. Jako... Bo to bylo fakt nepříjemné sledovat. Ale no, a logika tam šla von okrom, jako při každém druhém hrově. Hlavně se od toho distancoval, že jo, ten Craig Mason, který to nemá výstřih, chápem. O výstřih nejde, ale píše, taká Mila Jovovič, přátelé, by tam seděla. Přitom na svoje roky, ale furt vyzerá mlado a seděla by Mila Jovovič. Alebo Karen Gillian. Karen Gillian, ľudia, má zkušenost s akčnými rolami, je to redheadka, mohla by být skvělá sirena aj v ideálnom veku na to. Tiež. Prečo nie? A má skúsenosti s onými, už bola v Jumanji, kde všade proste, prečo by to nemohla hrať, hej. Všimli ste si, že filmová Lilith nemá na hrudi sirenkové tetování? No lebo, aha, má tam vlastne výstrih, tak nemá ho, to je pravda. Tak sa jej možno bude zobrazovať len kto, keď to aktivuje, no. Vidíš, má modré oči, je svietie na modro. Že ďalšia vec, že Lilith svietili na oranžovom. Ale hej, nemá tetovanie. No, next. Pôvodné postavy z Hennepreve som nepoznal. OK, je to domov dôchodcov dosť, no. Jo, a trebárs, oni totiž takto, oni pokombinovali postavy z viacerých týchto, takže ani časové zariadenie nesedí, lebo ten klaptár vypadá dobře, no, ten hej. Taktiež, totiž on niekde napísal, jo, Kizuto, ty nemalo byť 10 v dobe jedničky. Ale toto bude pomiešané, pretože proste doktor Ketanis tiež malo byť v dobe jedničky, akože nie 70, ale 30 približne, hej. Taktiež ona je taktiež proste tejto Lilith. A to sú pokombinované postavy z troch rôznych dielov. Treba ten Psycho, čo tam je, tak ten bol v DLCčku v dvojke a zamiloval sa do Maje. On bol proste, k tomu bol taký trailer, kedy on vlastne, vy ste počuli jeho vnútorný hlas, kedy on vnútri bol proste uväznená tá jeho inteligentná osobnosť, ktorú bol pôvodne. Mm-hmm. A na ňu robili nejaké experimenty, takže z neho sa stal blbec. A on má skutočnosť rozvinutú osobnosť a na povrch, ak proste to telo ovládala ten debil, ktorý proste vykrikoval o hovnách a o takých veciach všade okolo. Ale proste on sa zamiloval do tej Maje, takže ten druhý hlas mu furt ponúka, že ku, dobre, snaž sa ju osloviť, lebo sú za ňou ľudia, takže nech proste jej hrozí one, takže skús proste jej uvarovať a nech v tej svete nie je hovno, prosím ťa. Drží v ruke, sračky! To zní jako něco, co dobre, by... To zní jako něco na Pandoru. Skúsime to znova. A potom nakoniec ho donútil, aby povedal Watch out, pretty lady! A hodil prosím po nej tú sekeru, ona sa uhla a zabil toho, čo je za ňou. A ich potom vystrieľali. Mm-hmm. Ale potom, dobre, a teraz povedz jej, aká je nádherná. Ako je možno spôsob, ako sa môžeme zase stať normálnym človekom. Ako je jediný človek, ktorý s nami konečne nadviazal nejaké spojenie. I have a pullback! Close enough. Proste, to bol nádherný trailer, ale to bola Maja, čo už bola sirena z dvojky. A tam bol ten psychov, čo je vlastne na tom plagáte viditeľný. A Tiny Tina sa myslím, že naplno objavila tiež až v dvojke, jo. A potom v trojke bola hrateľná postava v DLCčku, myslím. Alebo v dvojke, už neviem. Takže sú to pokombinované rôzne postavy. Tá doktorka Tanis dokonca ani nebola hrateľná postava, tá tam bola na to NPCčko.
to, pre ktoré si... Jednotku som nehral, dvojku sme hrali s Fangorkou, trojku som recenzoval. Takže proste hral som dvojku, trojku. A je dobrá trojka, ja jej to ešte ako nehral, takže... Tak ako ľudia ma sprdli, že som tom dal 7 bodov, ale ja som tom dal 7 bodov v zásade, pretože je to klasicky neoptimalizované napred, je to klasicky, je to tady sa hračo dvojka proste, len s novými postavami. V zásade si to chceš zahrať, ale není to nič svetoborné, takže proste za mňa klasicky nadpriemer proste. A ľudia, ako môžeš dať Borderlands aj trojačkou a hrať 7 bodov, reku, ja som si to vyargumentoval, ty mi len nadávaš v komentároch, akože sorry, ale proste mám tam dôvody, prečo som to dal 7 bodov, 7 bodov do prdele, není zlé hodnotenie, je to nadpriemerná hra, ktorú si totálne užil, ktorú si chcete zahrať a keď ste hrali dvojku a bavila vás, tak budete totálne hrať trojku a budem vás bavať úplne rovnako, v zásade je to dvojka, so všetkým, čo k tomu patrí, akorát má trošku uličko debilné, pri ktorom som sa nevedel vysomariť proste, kde má čo klikať, čož bol problém, to bol ďalšia tá moja kritika. A hotovo. Ako za mňa sa nemnoje úplne v pohode hodnotenie na hru, ktorú som si fakt maximálne užil, ale proste má svoje chyby po technickej stránke a po e-mail. To není, ako len ľudia už povedali, že 7 je priemer, čož není. 5 je priemer a ja to tak hodnotím, tak sorry. Lukas Koselník, ja len dúfam, že Tiny Tina bude rovnaká psycho ako v hre. Bujak, keď tam začne Kevin vrieskať ako zvykne, tak mi rozkúži uši. You are funny. No to určite bude ako 100%. Ja som, že bude to Kevin Hart. Presne. Kizoto, 3 má lepší gameplay než druhý diel, inak je ve všem horší, takže sa mi príde akurát. To je pravda, gameplay má lepší. Mňa napríklad štvalo, že oni ti dali takéto vozítko s tým, ten kotúč, tá jednokolka. A oni urobili to, že mal si tam proste také slupiky, aby si sa nemohol dostať do niektorých levelov s vozidlom. Problém je, že tá jednokolka bola uršia ako tie slupiky, ale bola tam neviditeľná stena a mňa strašne serú neviditeľná stena v hrách. Tak to mali proste zapokovať tak, aby som sa nedal dostať. Mimochodom, do jedného levelu som sa dostal s autom, lebo na jedno miesto, kde sa dalo prejsť človekom, tak nedali neviditeľnú stenu. A dostal som sa tam tou jednokolkou. Takže som ich prišiel rozstrieľať totálne jednokolkou všetkých úplne na mieste, kde som vôbec nemal čo robiť autom. Nie, to som dokonca nemal ani jednokolku. Kuši, krič víc, prosím, králi chytil zoomy, zaskáče metr do vzduchu, kdykoliv zvýšiš hlas. On ma už neznáša. On proste, ale to na mňa králiky takto pôsobia. Ako kamarát v Bratislave mal králika a ja vždy, keď som k nemu prišiel, tak som povedal, Segedín, pôjdeš do Segedínu. Segedín. A on nie, ale potom vždy, keď ma videl na internete, keď si to tá kamarátka puštila, králik, tak začal hrábať proste a začal úplne chytil proste nerva, keď ma videl. To si predstav, aký musí byť ten kuši králik, ešte potom všem, co zažil.